13. kole Fortuna Ligy sa v súboji nováčikov stretol MFK Zemplín Michalovce so Skalicou. Obe mužstvá sú v spodnej časti tabuľky, preto z pohľadu bodového zisku išlo o dôležitý duel. Na začiatku zápasu domáci nepokryli Čermáka, ten po strele zblízka preveril kvality brankára Kelemena. Po necelej štvrť hodine hry obránca Vernon nestačil na Ulricha, jeho krížna strela skončila v sieti 0-1. O dve minúty sa však znova zmenil stav. Skalický gólman Fišan v pokutovom území nedovolene zastavil prenikajúceho Nvoraha. Rozhodca nariadil penaltu, ktorú Bajon s istotou premenil. V polovici prvého polčasu skúsený Lietava vyskúšal Kelemenov postreh. Hostia hrozili aj ďalej, ale nič z toho nevyťažili. V 38. minúte Vernon zle zasiahol loptu, no Kurák nemieril presne. V prvom polčase Michalovčania okrem penalty ani raz nevystrelili do priestoru skalickej brány. My sme do toho zápasu stoupili dobře, dali jsme gól, brzo jsme inkasovali, ale i přesto potom, když to, ten stav byl 1-1, tak jsme měli další velké příležitosti. Michalovciam znamenitě vyšiel začátek druhého polčasu. Za krátký čas zvrátili stav. V 50. minúte si vypracovali prvú vážnejšiu šancu, z ktorej hneď dali gól. Výborne hrajúci Mensah sa pohral s Kurákom. Loptu ideálne naservíroval nabiehajúcemu Dankovi, ktorý nezadržateľne skóroval 2-1. O 3 minúty neskôr sa Mensah podieľal aj na ďalšom góle. Jeho tečovanú strelu Kostelník vrátil pred bránu. Nikým nekrytý Danko trafil pod brvno. Tak Stano Danko poslední měsíce ukazuje, že jeho výkon šla hodně nahoru. Věří si, má sebevědomí a i těma dvouma brankama si myslím, že teďka jeho sebevědomí bude vyšší. Je to hodně důležitý hráč momentálně v té formě, kterou má. 20 minut před koncem Vernon zahrál priamý kop. Jeho strela po zemi těsně minula bránu. Skaličania neklesali na duchu. V 80. minúte Lietava připravil streleckou pozíciu Ciprisovi, ktorého nebezpečný pokus smeroval těsně ponad brovno. V důležitém zápase Michalovce zdolali Skalicu 3-1. MFK Zemplín sa odpútal z posledného miesta v tabuľke. Michalovčania sú momentálne na predposlednej 11. priečke. Každý zápas bude dôležitý, každý bodík bude dôležitý a proto to dneska nás je tak cenný, že sme sa dotáhli vlastne na 10 bodov na Skalici. Už sme na tom nesestupovém míste a to je i pro psychiku týmu hodne dôležitý. Aj v nasledujúcom kole budú hrať Michalovčania doma. V ďalšom dôležitom stretnutí budú mať dočinenia s poslednou Podbrezovou. Tento súboj sa uskutoční v sobotu 24. októbra o 17. hodine.